Blízke Chorvátsko zaujíma ako vychýrená dovolenková destinácia. Teplé lúče a podmanivé morské vlny vábia návštevníkov vypnúť hlavu. No ak odoláte a okolie vzbudí vašu zvedavosť, objavíte fascinujúcu krajinu. Ak sa chcete pred príchodom trošku pripraviť, to vám určite pomôže toto video, ktoré ukáže najpodstatnejšie skutočnosti z zemepisu a dejepisu tejto brány na Balkán. Chorvátsko leží v juhovýchodnej Európe. Štát Balkánskeho poloostrova susedí s 5 krajinami. Takmer 4-miliónovej krajine žijú hlavne Chorváti, hovoria srbochorvátsky a sú najmä katolíci. Zem má stromorské podnebie, vlhké subtropické podnebie a vo vyšších polohách vlhké kontinentálne podnebie. Vo vnútrozemí sa rozprestiera Panonská panva a pri pobreží sa tiahnu Dinárske vrchy. Bola tu zastavená ťažba uhlia či bauxitu a prebieha spracovanie mramoru a soli. Najvýznamnejšími riekami sú Sáva, Dráva a Dunaj a na pobreží Jadranského mora leží vyše 1200 ostrovov. Chorvátsko má 8 národných parkov a žijú tu typické európske zvieratá. Národným symbolom je kuna a bol tu vyšľachtený dalmatínsky pes. Charakteristickými plodinami sú obilniny, zemiaky, vinič, levandula a stromorské plodiny ako olivy a citrusy. Hospodárstvo sa zameriava na turizmus, potravinárstvo, farmaceutiku, drvospracujúci priemysel, stavbu lodí a výrobu elektriny. Dopravná sieť patrí k lepšie vyvinutým. Krajina má zozname pamiatok UNESCO 10 zastúpení. Administratívne členenie čiastočne nadväzujú na 4 tradičné regióny: Chorvátsko, Dalmáciu, Slavonsko a Istriu. Najznámejší štát v kraji sa akoby snaží vymaniť z geografie Balkánu. Pôvodný názov turečtiny takto mal označovať pohorie v širšom regióne. Jazda možné, že práve aj členitý povrch stojí za pomenovaním Chorvátov ako obyvateľom hôr. Dnes označenie Balkánu v sebe často nesie negatívne prívlastky, ktoré sa spájajú s chaosom, prchkou povahou a dejiskom stáročí trvajúcich výdatných konfliktov. Dozvedieť sa, prečo tomu tak je, vám pomôžu dejiny, ktorých zásadné momenty vám teraz priblížim. Oblasť, ktorá je dnes známa ako Chorvátsko, bola obývaná už od praveku. Najznámejšie nálezisko neandertálcov leží v Krapine. V staršej dobe železnej tu žili ilírske kmene a v mladšej dobe železnej sem prenikali zo severu Kelti a od pobrežia Gréci. V 3. storočí pri našom letopočtom sa postupne región stal súčasťou Rímskej ríše. Toto územie povstávalo z provincie Illyricum a neskôr z provincií Dalmácia a Panónia. Prebiehala tu romanizácia a kristianizácia. Po páde ríše a v dobe veľkého sťahovania národov sa tu prehnali Góti, Avári a Slovania. Slovanské kmene vytvárali už v 7. storočí ráno feudálne útvary, z ktorých sa vytvorilo chorvátske kniežatstvo. Okolo roku 925 za vlády Tomislava I. už bol tento štát známy ako kráľovstvo. Kráľovstvo Chorvátska a Dalmácie na začiatku 12. storočia vytvorilo súšťastie s Úhorskom. To znamenalo, že kráľovstvá ostávali samostatné, no spojené v osobe pánovníka, ktoré tu zastupoval miestokrál, čiže pán, a neskôr vznikla aj funkcia zhromaždenia, čiže sábor. Vyše 400 rokov v feudálnom Uhorsku bolo spätých s kristianizáciou ako aj s križiackými výpravami. Časť pobrežia bola súčasťou Benátskej republiky, z ktorej sa vyčlenila republika Raguza s centrom v Dubrovníku. Keď Osmanská ríša začala expandovať do Európy, Balkán bol nárazníkom a miestom neustálych vojen. Zásadným zlomom sa stala prehra uhorského vojska v bitke pri Moháči, po ktorej sa štát rozpadol. Územie Chorvátska na prelome stredoveku a novoveku teda ležalo pod správou Benátok, Osmanskej ríše a kráľovského Uhorska, ktoré sa stalo súčasťou Habsburskej monarchie. Turecká hrozba bola dôvodom pre vyľudnenie krajiny. Chorváti si našli domov aj na území dnešného Záhoria.
Zrad nastal až po bitke pod hradom Sisak a k definitívnemu ústupu Osmanov prišlo po Karlovickom mieri. Názov kravata vychádza z pomenovania národa a k obohateniu svetovej módy prispelo v tejto dobe. Reformy z čias osvietenského absolutizmu boli zrušené po vypuknutí vojny s napoleonským Francúzskom. To územie obsadilo a vytvorilo Ilírskú provinciu, ktorá mala zásadný význam pre prebudenie národno-oslobodzovacieho hnutia. Po porážke Francúzska celé územie dnešného Chorvátska ovládli Habsburgovci, no kraj nebol zjednotený, lebo tu ležalo veľa celkov. Po francúzskej revolúcii ráslo národné povedomie naprieč Európou, pričom tu vzniklo ilírske hnutie, ktoré malo najmä jazykové požiadavky. V revolučných 8 rokoch Chorváti pod vedením Bána Jelačiča podporovali Habsburgovcov a pomohli potlačiť uhorskú revolúciu. V druhej polovici 19. storočia bola rozšírená emigrácia do zámoria, pri ktorej sa odsťahoval aj Nikola Tesla a prišlo k premene dualistickú monarchiu. Územie teda stále nebolo zjednotené. Vyformovali sa dve politické koncepcie o budúcnosti Chorvátska. Veľkochorvátsky, ktorý predpokladal premenu v trialistickú monarchiu, a juhoslovanský. Koncom prvej svetovej vojny aj pre postupujúce talianske vojská prevelal juhoslovanský smer, čo pomohlo k vytvoreniu kráľovstva Srbov, Chorvátov a Slovincov. Nový štát bol vojenským spojencom Československa na základe Malej dohody. Chorváti sa ocitli v centralizovanej monarchii, kde sa domáhali určité autonómie. Stupňujúci konflikt vyústil do vraždy chorvátskych poslancov, čoho dôsledku bola nastolená kráľovská diktatúra a tiež prišlo k premenovaniu štátu. Nový režim podnietil k vzniku ústašovského hnutia, ktoré prevzalo moc, keď sa Jugoslávia rozpadla počas druhej svetovej vojny. Nezávislý chorvátsky štát bol zločinským útvarom, ktorý prenasledoval vlastných obyvateľov. V rámci antifašistického odboja vynikalo komunistické partizánske hnutie pod vedením Jozefa Broza Tita, ktorému spolu s vojskami Sovietskeho zväzu sa podarilo oslobodiť Jugosláviu. Povojnový štát už nebol monarchiou a bola zriadená federácia, v rámci ktorej všetky historické územia boli súčasťou jednej socialistickej republiky. Jugoslávia bola súčasťou hnutia nezúčastnených krajín. Po smrti Tita sa začali prejavovať nahromadené vnútorné ťažkosti, ktoré boli živené narastajúcim nacionalizmom. Na sklonku studenej vojny prišla k vyhláseniu samostatnosti, čo ústredná vláda v Belehrade neakceptovala a začal sa tak ozbrojený konflikt. Chorvátska republika si uhájila svoju nezávislosť, no ostala nedôvera medzi národmi. Súčasný štát je členom NATO, Európskej únie, Schengenského priestoru a eurozóny. Uchvatné Chorvátsko s vnútrozemským Slovenskom spája veľa spoločného. Patrím do západnej civilizácie, ktorú zásadne formovala katolícka viera, používajú na písanie latinku a značnú časť dejín sme strávili v Uhorsku. Chorváti našli domov na Slovensku v čase osmanskej okupácie a naopak Slováci sem raje zavítali v letných mesiacoch. Hoci tu doznievajú ozvany minulosti, tak bez nich by nevzniklo súčasné Chorvátsko, ktorého výsledkom je aj bohaté kultúrne dedičstvo.